Každý vytrvalostný bežec vie, že najväčší súper si je on sám. Som Soňa Kopčoková, behám ultramaratóny a som majsterka sveta a Európy v body fitness. A som alfa. Pohyb pre mňa znamená život. Pri pohybe mi lepšie funguje telo aj myseľ. Najhoršie je pre mňa počuť tu si sadni. Mojou najväčšou športovou skúškou bola cesta hrdinou SMP v rekordnom čase, absolútne bez podpory či dokonca bez vedomia ľudí. Energiu na športové výkony čerpám práve z nich. Je to pre mňa také dynamo. Vyčerpám sa fyzicky, ale načerpám sa mentálne. Keď telo protestuje a cieľ je ešte ďaleko, položím si otázku, či som v ohrození života. Ako pre matku je to pre mňa tá najpodstatnejšia hranica. Som žena, ktorá sa nikdy nebojí ísť dopredu. A som alfa.